Profesionálne produkty JLM šetria autoservisom čas a peniaze, ale iba pri správnom a bezpečnom používaní. Tieto pokyny ukazujú, ako môžete čo najlepšie využiť naše odborné znalosti v oblasti chémie. DPF kvapalina od JLM Lubricants je univerzálna náplň vhodná pre všetky vozidlá vybavené systémom na automatické dávkovanie aditíva do paliva, nazývané regeneračná kvapalina. Kvapalina podporuje regeneráciu a spaľovanie sadzí v DPF pri nižších teplotách. V mnohých prípadoch kontrolka na prístrojovej doske signalizuje nízku úroveň DPF kvapaliny. Vykonajte diagnostiku riadiacej jednotky, skontrolujte aktuálne údaje z motora a údaje dávkovania aditíva. Vypnite celý elektrický systém tak, že odpojíte kontakty autobatérie. Niektoré vozidlá majú namiesto nádrže vak na aditívum. Nádrž aj vak je možné doplniť pomocou plniacej sady od spoločnosti JLM. Zdvihnite vozidlo a identifikujte nádrž na dávkovanie regeneračnej kvapaliny. Na mnohých vozidlách farba konektora označuje typ použitej kvapaliny. DPF kvapalina od JLM je vhodná pre všetky generácie a typy. Skontrolujte, či je konektor v dobrom stave a uistite sa, že je čistý. Po zistení kapacity zásobníku zostavte plniace hadičky z DPF sady s použitím dodaných 8 mm a 10 mm konektorov. Pred otvorením DPF kvapaliny použite vhodné vodotesné rukavice, ktoré sú v súlade s EN 374, ochranné okuliare a ochranný odev s dlhými rukávmi. Odpojte rýchlo spojku od vzdušňovacej trubky z hornej časti nádrže a pripojte montážnu súpravu JLM pomocou rýchlo spojky. Umiestnite druhý koniec hadičky do čistej prázdnej fľaše. Potom pripojte konektor rýchlo spojky JLM k hadičke, ktorá napája pumpu. Otvorte fľašu a skontrolujte, či je vzduchotesný uzáver neporušený. Naskrutkujte na fľašu uzáver s hadičkou a pevne dotiahnite. Otočte fľašu hore dnom, držte ju nad úrovňou nádrže a odstráňte ventil z uzáveru. Uľahčí to tok tekutiny do nádrže bez toho, aby ste museli fľašu stláčať. Ak chcete doplniť nádrž namontovanú priamo na vozidle, uistite sa, že sú hadičky dostatočne dlhé. Keď je nádržka doplnená, odpojte konektory a znova namontujte nádrž alebo vak do auta. Keďže väčšina aut nemá snímač hladiny kvapaliny, budete musieť vynulovať počítadlo stavu kvapaliny priamo v riadiacej jednotke. Môžete tiež otestovať čerpadlo aditíva, aby ste sa uistili, že funguje a či je systém naplnený. Keďže dávkovací systém závisí od integrity uzáveru palivovej nádrže, možno bude potrebné uzáver palivovej nádrže niekoľkokrát otvoriť a zatvoriť. Vždy dodržujte doporučenia poskytnuté vašim diagnostickým zariadením. Akákoľvek zvyšná tekutina sa môže skladovať maximálne 2 roky. Prázdne fľaše je možné vyhodiť do plastového alebo kontaminovaného odpadu. Ako pri každej oprave, uprednostnite pokyny výrobcu, pretože podrobnosti sa budú líšiť v závislosti od vozidla.